Čaute všetci. Neviem, či ste si to všimli, dneska som dával storku o tom, ako sa zneužíva umelá inteligencia. Teda konkrétne som to dával ku kurzom, ktoré robí AKF. Už ma to troška sere, lebo všetci tu začínajú využívať tú umelú inteligenciu len na nejaké podvody alebo proste na veci, pre ktoré si myslím, že není určená. A my ako fotografovia už teraz to máme ťažké, keďže tá umelá inteligencia dosť tlačí na naše doslova živobytie, hej, keď to mám tak nazvať. A ešte sami si tým podkopávame nohy, hej, že používame to na takéto proste úplne dehonestujúce prezentácie. Osobne mi nevadí využívať umelú inteligenciu, sám umelú inteligenciu využívam, ale treba ju využívať s rozumom a treba ju využívať tak, aby nenahradzala vašu kreativitu a hlavne aby ste nepodriadovali svoj rukopis alebo celkovo svoju tvorbu, ktorú bohužiaľ teraz to vidím v posledných mesiacoch, že dosť fotografov začína rezignovať tomuto a otáča sa skôr naozaj na tú umelú inteligenciu len ako na nejaký ten nástroj, ktorý naozaj nahradí tú jeho tvorbu, aj keď je to úplná kravina, hej. Takže tak. No a dneska som narazil presne na tú reklamu, kde firma AKF reklamuje kurzy, ako sa stať profesionálnym fotografom a namiesto profesionálnych fotiek to propagujú vygenerovanými obrázkami cez umelú inteligenciu, hej. Čo mi príde akože dosť príde mi to dosť urážlivé už len pre tých ľudí, ktorí sa chcú naučiť fotiť a hľadajú nejaký kurz, hej, alebo človeka, ktorý ich to naučí a vy im ponúknete kurz, kde sa prezentujete proste výtvormi umelej inteligencie a ešte nemáte tú hanbu napísať tam, že my vás naučíme, ako sa stať profesionálnym fotografom. Ako nenormálne som sa, na jednej strane som sa na tom zasmial, na druhej strane ma to pekne nasralo, lebo týmto vlastne urážajú prácu nás všetkých profesionálnych fotografov, ktorí fotíme a vieme fotiť. A zodpovedne môžem prehlásiť, že tá umelá inteligencia stále nie je na takej úrovni, aby sa mohla porovnávať s profesionálnym fotografom. Ale o to nejde, ide o ten princíp, že vy chcete proste učiť niekoho, ako sa stať profesionálnym fotografom. To znamená, že chcete sa prezentovať tou svojou tvorbou pred tými potenciálnymi klientmi, hej. Ale vy namiesto toho, aby sa prezentovali svojou tvorbou, tak si vygenerujete fotky cez umelú inteligenciu a prezentujete ich proste ako reklamu na váš fotokurs. Takže sranda, akože neskutočne som sa bavil, no je to také, no, že jak sa tomu hovorí, smiech cez slzy, tak nejako. Druhá vec, ktorú som dneska zaregistroval a ktorá ma dosť sklamala, je, že aj keď Adobe, teda sa druhá kauza, hej, že Adobe, ktorá vlastne vymyslela software Photoshop, hej, tak teraz vytvára nejakú svoju umelú inteligenciu, ktorú potrebuje vytrénovať a ktorú chce zapojiť alebo začleniť do svojho portfólia softverov, hej. Problém je ten, že bolo teraz aktualizované ich podmienky bezpečnosti a prístupu k dátam. No a v týchto podmienkach sa uvádza, v prvom momente to bolo robené tak, že vyhradzujú si právo mať prístup ku všetkej vašej tvorbe, ktorú ste kedy v rámci
softvéru od Adobe vytvorili, takže majú právo ju používať na vlastné účely. Hej. Toto neprešlo samozrejme, lebo takto hneď akože ľudia im tam začali písať, chytili sa toho veľkí influenceri, veľkí youtuberi a veľkí kreatívci, takže toto sa troška akože začalo riešiť. A Adobe teda vydalo update, tako ja som si vždycky myslel, že akože toto nemôžu spraviť, no a v tom update niečo poopravovali, ale stále tam vyhradzujú právo používať alebo používať na vlastné účely a svoju propagáciu a svoje nejaké zámery vašu tvorbu, ktorú vy sa rozhodnete verejne zdieľať v rámci Adobe, hej, takže to máte proste, keď idete cez cloud, alebo keď pracujete cez bridge, alebo proste keď zdieľate nejaké svoje súbory v rámci nejakého softvéru alebo cloudu cez Photoshop, hej? Alebo teda Adobe. Takže akože je to o niečo lepšie, ale je tam vidieť tú snahu, je tam vidieť to, že Adobe vôbec nemá snahu nejako tých kreatívcov svojich chrániť, alebo proste nejako im výzvu strety, ale skôr razia tú agresívnu cestu, že naučiť tú svoju umelú inteligenciu na tých prácach ľudí, ktorí s Photoshopom pracujú XY rokov a nedať im za to ani korunu a ešte sa im aj vyhrážať. Ako na jednej strane je to svinské od Adobe, na druhej strane majú to spravené tak, že vlastne budú využívať len to, čo vy im ponúknute a necháte proste ako zdieľané. Čiže má to svoje pre aj proti. Osobne sa asi viac prikláňam k tej strane kreatívcov, ale zase na druhej strane proste nahradiť softvéry od Adobe, aj keď všetci sa tvária, že to není problém, tak je problém. Čiže asi sa budeme musieť s tým naučiť žiť. No a posledná vec, ktorá mi vadí a ktorú teraz o ktorej som teraz dosť čítal a sledoval som videá, je, že nastáva presne to, čo sme sa všetci báli, a to je to, že všetky tie firmy ako ChatGPT, Microsoft, Disable Studio, alebo Diffusion Stable, čo robia aj tiež umelú inteligenciu, neviem teraz presne, ako sa volajú. Proste všetci títo firmy, ktoré vytvárali nejakú umelú inteligenciu, či už na tvorbe textu, na tvorbe obrazu, videa a takýchto vecí, doteraz tieto veci boli viac menej zadarmo, aby sa mohla táto umelá inteligencia učiť, alebo všetky tieto umelé inteligencie, aby sa mohli učiť, tak doteraz to bolo zadarmo. S tým, že bolo prisľúbené, ale teda predpoklad bol taký, že kreatívci a ľudia, ktorí do toho niečo vnášajú, tak že budú mať stále nejaký ako keby otvorený prístup do týchto softverov. Bohužiaľ, už teraz firmy prišli na to, ale je to ich hyenizmus, s ktorým oni počítali, a keďže už tie ich umelé inteligencie už sa dostatočne naskilovali na tvorbe týchto kreatívcov bez ich súhlasu, hej, pretože všetky tie umelé inteligencie sa učili doteraz bez súhlasu kreatívcov, ako sú fotografovia, umelci, dizajneri, spisovatelia, proste copywriteri a všetci títo ľudia, ktorí poskytovali vlastne svoje dáta do cloudových úložisk zadarmo, alebo nepočítali s tým, že by sa to mohlo nejako zneužívať, tak tie umelé inteligencie toto všetko využívali od nich, hej. A teraz tieto firmy chcú všetky tieto softvery spoplatniť, čiže všetko, čo bolo zadarmo, tak už nebude zadarmo, bude sa za to platiť, pretože ich umelé inteligencie už sa dostatočne naučili na našich výtvoroch, že už budú tvoriť sami podľa seba z našich výtvorov a my si ešte za to budeme platiť, hej.
Čiže keď to mám tak zjednodušene povedať, predstavte si, že ste reklamný fotograf a fotíte, ja neviem, plechovky. Teraz vy umožníte a dostávate za to nejaké peniaze. Teraz vy umožníte umelej inteligencii, aby sa naučila, ako vytvárať tieto plechovky v rámci umelej inteligencie, alebo tie fotky tých plechoviek v rámci umelej inteligencie. No a v rámci umelej inteligencie s tým, že máte prístup do tejto umelej inteligencie zadarmo, nikto sa vás nepýta, či tá umelá inteligencia môže použiť tie vaše dáta, ktoré dáte na nejaký cloud, hej. Proste není ste s tým oboznámení, takže tá firma naučí tú svoju umelú inteligenciu vytvárať tie fotky plechoviek. No a keď sa tá umelá inteligencia naučí, tak vám tá firma napíše: díky kámo, odteraz je náš software spoplatnený, ja viem, za $30 mesačne. Využili sme tvoje fotky, za ktoré sme ti nezaplatili a vôbec nás nezaujíma, že ty si nám nedal povolenie alebo licencovanie na používanie tvojej tvorby. Naša umelá inteligencia už sa to naučila s tým pracovať, čiže my už ťa nepotrebujeme. Hej? Čiže toto je hyenizmus, ktorý teraz nastáva hlavne v tejto kreatívnej časti. A myslím si, že moc sme s tým nepočítali, alebo väčšinou ja som mal tiež také ružové okuliare, myslel som si, že ten kreatívny svet a svet umelej inteligencie bude nejako koexistovať, ale bohužiaľ. Vyzerá to tak, že proste tí korporáty znova budú mať to hlavné slovo a stiahnu vlastne tú myšlienku, pre ktorú bola tá umelá inteligencia vytváraná, tak zás to dopadne len tak, že zás to bude len proste dojná kráva na peniaze a ľudia, ktorí sa doteraz živia umením, čo nie je vôbec jednoduchá záležitosť, to som aj ja, jeden z nich, tak budeme mať ešte väčší problém sa uživiť, pretože bez našeho vedomia, z našej práce bude ryžovať niekto úplne iný. Jak chcete, napíšte mi na toto váš názor. Ja zavesím toto videjko asi aj na Instagram, aj na YouTube, tak môžete tam dať nejaké komentáre k tomu. Zaujíma ma ten váš postoj, zaujíma ma, čo si o tom myslíte vy. Ja to točím teraz len z auta, lebo chcel som to hlavne čo najrýchlejšie natočiť a nemal som proste lepšiu možnosť a už ma to fakt sralo a pokiaľ chcete tieto informácie okolo tej umelej inteligencie si viete dohľadať. Teraz to je všade na YouTube, všade na internete to beží, dokonca americká vláda sa teraz súdi s Adobe kvôli tomuto a držím palce americkej vláde, aby to dotiahla do zdárneho konca, aby niekto konečne vysvetlil tým korporátom, že oni sú tu není proste majstri sveta. Aj keď to bude ťažké, ale dúfajme, že to tak dopadne. Tak majte sa pekne zatiaľ.